A sme tu na chopku. Už točím, Miro. Už točím. A kde sme to teraz? Ako to nazveme toto? Biela púť. Sme na začiatku bielej púte. Touto lanovkou pôjdeme hore. Až tam, kde si na chopok. Za chvíľku ideme. Je koľko? Približne 9 hodín ráno. Že? Dobre. Tak, a sme na lanovke Biela púť. Smerujeme prvýkrát hore. Pred nami chopok. Vľavo Miro. Je piatok 23. marca 2012. Trošku fučí, dúfam, že hore nebude veľmi fučiť. Blížime sa na Lukovú. Už sa tu veselo lyžuje. Môžeme ísť. Ideme dole zo zahradok. Dobre, dobre to bolo. Pekné. Super! Neviem. Aha, dobre. Ešte jednu. Tam nebolo vidieť tie metre. Ešte raz. Dobre, dobre. Tak, toto ideme akože priehyba. Smer, nie, rovná hola Konský grúň. Toto je rovná hola Konský grúň, hej? Najstaršia lanovka, ktorá tu je. Áno, táto má dobrých 30 rokov, že? Táto lanovka. Takže... Kedy si tu predávali pernamentky za 50 korún československé. Pekná cena. A tam je zjazdovka, ktorou pôjdeme dole. Stará dvojsedačka, ešte za socializmu si ju pamätal. Pravo, Majová Molda. Áno, správne. Museli žiť až do Maja. A taďalto ja som bola, keď lyžoval. Rovno taďalto dole sa mi zdá. Áno, len to tu bolo viac snehu. Áno. Teraz smerujeme rovno hore na chopok. Tu je Miro. Serus Miro.
To bude nová lanovka. Sme hore, pôjdeme na južnú stranu chopku a týmto žľabom dolu veru my nepôjdeme. To ďal to radšej nie. Odtiaľ sme prišli. A tam je vlek. Tak a teraz ideme z južnej strany chopku hore na vrchol. Tu sme lyžovali na Derešoch, tam kde je to slnko. Výborne sme si s Milom polyžovali. Tu na to boli tie ľadové pláne, čo sa tu ľudia zabíjali aj v zime. Tu sú dvaja poliaci pred nami. Toto je stará lanovka, ešte sa na ňu pamätám. Neviem, či toto náhodou tu je vrchol chopku. Tam niekde je Miro za mnou. A tam sú Dereše, tam sme lyžovali 23. marca 2012. Pozrite, koľko veľa ľudí tu lyžuje. 30 stupňov, ne? Ani nie. To je pohodička. Toto? No. Sa ti to zastrčie, že? Zo spodu 70 stupňov, tak myslíš? Toto je 70 stupňov sklon. No? Čo si? Jasné. Namierim jednu palicu dole do hlavu. A druhú na to kríž. Hej. A ukážem ti to z boku. Aha. Aby si videl ten pomer. Tak to možno zle ukazíš paličkou. Aké zajtra? Veď dneska ideme v Palinovi. Okolo 7. Sú 3 hodiny po obede, za chvíľku ideme dole, na sever. Haló, haló. Čau. Vítaj na svahu. Tadiaľ sme išli Majovou Muldou. Zlyžovali sme to. Krása. Hore Luková. Paráda, ideme ďalej. Ideme domov. No poď, trochu sa nám ukáž. Počkaj, čakaj.